balkónom čakám celé hodiny. Každý rok vždy 4. mája. Už sa vidím tak, kde v kruhu vašej rodiny. Ja, ty, otec, sestra a mama tvoja. Ako pred mnohými rokmi u vás, preto si to dobre pamätám, že dnes máš narodeniny a meniny má svätý Florián. Keď sa ozve v telefóne: haló, kto je tam? Netušíš, že som to ja. Potichu na druhej strane slinu prehltám, v ruke fotografia tvoja. Na nej sedíme pri sebe a plačeme, veď si to pamätáš. Keď v 90. rokoch prišiel do našej školky Mikuláš. Jsem vystřelil růži z papíru, dala si jít do vlasu a dál si to moc nepamatuj, ale to nevadí, protože nos jako bambulku máš a na kámeni kámen nezůstane stát, protože z kostela zvon, když naposled s tebou jsem snídal. Nereš mi už srdce s tým tupým nožikom, láska k tebe mi ho opája. Ja túžim po tebe, ty netúžiš po nikom, to nebola nikdy predstava moja. A tak zas začínam chápať, že teba so mnou veľa nespája. Ale skúsim to aj o rok pod tvojim balkónom 4. mája. Lebo ja som len úplne normálny človek. Niekto by nespieval, ale to by bol podľa mňa on. Ja viem, kto to bol. Hej, no, to je nič, to budú sankcie. Bože, zase domov bez výplaty. To je hrozné. Ja vám gratulujem, podarilo sa vám to. Teda väčšine. Tento potlesk patrí ale vám. Tento potlesk patrí ale vám, naozaj podarilo sa vám nedospievať, teda väčšine, nedospievať mnou podbiednutý refrén kategórie F a vyššie. Považujem to za svoj osobný úspech. Aj za tvoj, Miro. Keďže roky spolu jazdíme s touto osvetovou činnosťou a učíme ľudí nedospievať si všetko, čo im je podbiedzané. Naozaj, je to krásny pocit. Už od roku 2014 podľa mňa žneme úspechy. Sem tam je to, no niektoré končiny sú naozaj také, kde sme nejazdili veľa, takže tam sa nedá hovoriť o nejakých veľkých úspechoch, ale máme už aj krajiny, kde naozaj pacienti ani v duchu už si nedospievajú, takže stále je na čom pracovať. Veľmi pekne vám ďakujeme, bavte sa, majte sa, užite si život.